Takže teraz sa nachádzam na benzínke. Kempovala som na jednom úžasnom krásnom mieste pri takom malom jazierku, alebo taktiež veľmi blízko jedného kempingu. Ráno som si tam našla taký odkaz, tak neviem, či to bolo úplne košer. Tak som sa ráno veľmi rýchlo zbalila, spakovala, odišla a prišla som teraz sem na pumpu, kde sa trošku opláchnem. Pustila som sa do svojich raňajok. Je to vynikajúce mieste, ktoré som si priniesla z domu. Takže pumpa je už otvorená, trošku som sa tu opláchla, idem si ešte trošku namalovať nejaký make-up. Mám už konečne kapučínko, takže namiesto kávičky v kempe si môžem dať parádu kávičku. Takže svet je malý a na tejto pumpe, kde si práve editujem video zo včerajška, som stretla skupinku Slovákov. Dobrý deň. A toto je vlastne jeden Slovák žijúci na Islande už 5 rokov. Po nejakom čase sedenia na pumpe sa mi podarilo zeditovať video, ktoré som šla uploadnúť a v kempe som videla typka, ktorý mal vlastný solárny panel, práve rátal mysli tyčinky a rozkladal si ich na dni a mal taktiež tento kajak, ktorým sa bude kajakovať 10 týždňov okolo celého Islandu. Bol veľmi zaujímavý a toto sú jeho tyčinky. Takže dnešný deň bol mierne náročný. Ostala som asi 6,5 hodiny na pumpe, kde som sa snažila zeditovať jedno video. Potom samozrejme, to mi trvalo tak 2 hodinky, potom bol samozrejme problém to video uploadnúť. Nájsť takú nejakú schopnejšiu Wi-Fi-nu, kde to ide aj rýchlejšie, je niekedy problém. Ale v pohode, aspoň som si poriešila iné veci. Takže toto je informačné centrum v Hofen. Išla som sa ich opýtať, že čo sa tu dá naokolo robiť, takže dúfam, že sa máte na čo tešiť, lebo mne to zlepšilo veľmi náladu. Teraz sa samozrejme snažím stopnúť niekoho, kto by ma tých 10 až 15 minút odviezol na hlavný ťah, tak dúfam, že to nebude opäť dlho trvať. Takže po minúte čakania na jedno auto a po druhej minúte čakania na druhé auto som sa dostala tam, kam som chcela. Toto je vlastne prostredie a v podstate teraz sa pôjdem vykúpať do týchto horúcich prameňov. Je čas na teplé pramene. Oh, this is quite warm. Yeah. Very nice. Takže už sedím. Achso. Das hier sitzt hier direkt am Hahn. Das ist noch. Akože to je tak horúce, že tu sa fakt nedá vydržať. To človek musí vyliezť a schladiť sa vonku na časovú vzduchu a potom to môže ponoriť. Títo dvaja vo vedľajšom bazéniku sú moja posledná jazda a tiež sa nachádzajú v teplých prameňoch. Okay, hello, greetings from Iceland. It's Martin and Noriko. Hi. We are just trying to warm up or cool down, depending on the way you see it. Enjoying the hot tub here, and yeah, greetings to all of you. Takže kúpel bol úžasný, až mi z toho vlasy stoja a deň sa trošku vyčasil. Už je menej oblačnosti, takže ako hovoria, na Islande je každú minútu iné počasie, tak od dnešku to až tak neplatí, ale som rada, že sa trošku zlepšilo to počasie. Pozrite, koho som tu stretla, guys! Guys! I told you, see you tomorrow! Áno, áno, to povedal, to je pravda. Now, yes, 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 yes! Nice. Ojalá el pelo que te hace falta ya. No puedo, no puedo.
aká náhoda, že sa stretávam s tými ľuďmi na rôznych miestach a pritom to nie je až také malé miesto, ale asi je svet je malý. Takže po veľmi horúcom kúpeli, tuto v horúcich prameňoch som stretla nielen Máriu s Andresom, ale aj moju ďalšiu jazdu a takisto aj spoločníčku na kempovanie dneska večer. A jej meno je Anny a je z Nemecka. Hi! A budeme dneska spolu objavovať, čo je vlastne ešte ďalej v časti vo vnútrozemí a nepôjdeme na pobrežie. So yeah, I met this lovely girl at the hot pools that, well, they were hot, but just only one pool. But anyways, it was so nice. We have a nice sunset now, and right now we're driving to the glacier. Maybe we will camp next to the glacier. Yeah, How that's crazy true. is that? That's true. Takže po krátkej jazde sme dorazili do tejto krásnej krajiny. Tu sa nám už štrtá slnko a ideme sa pozrieť na ľadovec. Joj, telefon mám v ksichte. Ideme sa pozrieť tuto na ľadovec a toto, čo vidíte za mňou, bude asi dnešný camping spot. Prišli sme objaviť krásy tohto ľadovca, je tu strašná zima, trošku fúka vietor, som dosť vymrznutá. Táto laguna, alebo tento ľadovec s týmto jazerom vôbec nie je taký pekný, je dosť blatový. Ľadovce sú čisto biele, sú celkom pekné, je to celkom pekný výhľad, ale nie je to také očarujúce, neodporúčam. Pri aute sme si zložili stany, fúkal strašný vietor, tak sme šli veľmi rýchlo spať.